Po absolvovaní štúdia si chce každý z nás nájsť dobre platenú prácu. Zistili sme, čo je pre zamestnávateľa a personalistu dôležité a čomu sa naopak vyvarovať. Úrad práce, miesto, kde končí väčšina absolventov stredných či vysokých škôl. Aby ste neboli ďalší na zozname, prinášame pár rád o tom, ako sa správne pripraviť a získať tak vysnívané pracovné miesto. Oslovili sme riaditeľa obchodnej spoločnosti a zisťovali kritériá či požiadavky na zamestnanca. Tak je veľmi dôležité, na akú funkciu je prijatý uchádzač o zamestnanie. Či je to funkcia, ktorá vyžaduje prax, alebo funkcia, kde môžeme kľudne uplatniť aj nejakého absolventa po vysokej alebo strednej škole. Personalistu oslovíte úsmevom a zaujímavým životopisom. Slušne sa oblečte a vyhnite sa kritike bývalého zamestnávateľa. A či je dôležitý titul pred menom? Vysokoškolské vzdelanie je možno výhodou pre toho uchádzača, ale nie je to povinné, alebo na tie funkcie, ktoré my máme, nie je nutné vysokoškolské vzdelanie. Pre žurnál UKF, Michaela Mojžišová. Plný nos, bolesť v krku a horúčka. To sú typické prejavy chrípky a prechladnutia. Hoci nás vie vírus účinne vyradiť z pracovného obehu, pre lekára nie je žiadnym problémom, ak je však na dosah. Čo robiť, ak študujete stovky kilometrov od ambulancie toho vášho? Éra tzv. Študentských lekárov je už dávno preč a bez adekvátnej zmluvy so zdravotníkom nevybavíte takmer nič. Ak ste študentom UKF alebo SPU a väčšinu času trávite v Nitre, mali by ste zvážiť zmenu svojho praktického lekára. Tá je možná každého pol roka. Vhodnou alternatívou je ambulancia v študentskom domove Mladosť. MUDr. Karin Holecová prijíma nitrianskych univerzitných študentov prednostne. Pokiaľ má pacient akútny problém, to znamená, že sa jedná o poskytnutie neodkladnej zdravotnej starostlivosti, je povinný ošetriť ho ktorýkoľvek lekár v Nitre. Pokiaľ pacient chce zmeniť lekára, že je tu napríklad tých 5 rokov a vlastne väčšinu času je v Nitre, býva na internáte, tak je vhodné teda, aby sa prihlásil k nám do registrácie. My sme tu vlastne prednostne pre študentov obidvoch vysokých škôl. Proces zmeny lekára nie je vôbec zložitý. Stačí, ak sa zastavíte za svojím súčasným ošetrujúcim zdravotníkom, ktorý vám vydá potvrdenie o vyradení z evidencie. To už len predložíte svojmu novému lekárovi. V prípade, že nemáte na prvý krok čas, váš nový lekár si môže vyžiadať zdravotnú kartu pacienta aj bez potvrdenia o vyradení. Cibuľový čaj a iné babské recepty nemusia byť vždy účinné, najmä ak bojujete s príznakmi zápalu. Vtedy je pre vaše dobro návšteva zdravotníka nevyhnutná. Skúsená lekárka vám pomôže skôr, než poviete slovo zápočet. Pre žurnál Mário Lorenc a Ľudmila Kdovinová-Hudáková. Škola a voľný čas. Navonok dva nezlúčiteľné javy. Zisťovali sme, do akej miery sú študenti spokojní s rozvrhom a tiež to, či majú aspoň kúsok voľného času. Študenti si môžu pripísať malé plus. Mesiac štúdia majú úspešne za sebou. Svoje telo nastavili na skoré vstávanie, neskoré príchody domov a plnenie si úloh. Pre niektorých však zimný semester nevyzerá až tak hrozivo. Úplne som spokojná, pretože mám rozvrh iba pondelok a stredu, takže vlastne mám 3 dní voľné, takže to je úplne skvelé. Takže pondelok mám len 1 hodinu aj vo štvrtok tiež, takže. Húfy študentov na chodbách univerzity, preplnené MHDčky a rozruch všade naokolo. Aj tak vyzerá Nitra po začiatku zimného semestra. Niektorí študenti si však sťažujú na nedostatok voľného času. A absenčky? Tie už majú dávno vyčerpané. Keď toho je tak strašne veľa v tej škole, že plno úloh sa mi nárobia tak, takže. Tento rozvoj je plnší, oveľa plnší, ako som mal na škole v Bystrici. Tu som stále v škole, mám veľa práce a som v kostole. V rámci tvorby rozvrhu sa musím v prvom rade prispôsobiť jazykovému centru a iným pedagogom z iných katedier a našim externým pedagogom, čiže ešte to meniť kvôli študentom by bolo náročné, ale snažím sa vyjsť v ústretí, aby bol ten jeden deň voľná, aby si mohli oddychnúť. Komplikácie vznikajú aj kvôli pedagógom. Tí môžu chodiť iba určité dni, nakoľko dochádzajú. Študentom ostáva už len jediné. Úspešne preplávať zimným semestrom a dúfať, že ten letný bude o niečo lepší a hlavne voľnejší. Žurnál Veronika Keseriová. Skúšku z marketingu som dostala len preto, že som mala výstrih. Raz mi profesor dal opraviť písomky celej triedy s odporúčaním, nech striedam D a B v náhodnom poradí. Na intráku idem radšej pešo, ako ísť vo výťahu s niekým škaredým. Aj takéto príspevky sa objavujú na portáli priznania UKF a SPU. Medzi univerzitnou verejnosťou vzbudzujú zmiešané dojmy. Keďže administrátori zaručujú úplnú anonymitu, na verejnosť sa dostanú často neoverené informácie, ktoré sú však pravdivé.
Od apríla 2013 funguje na Facebooku portál priznania UKF a SPU. Nielen študenti sa môžu anonymne priznať či podeliť o najzaujímavejšie momenty na nitrianskych univerzitách. Keďže správcovia profilu garantujú absolútnu anonymitu, často sa verejnosť dozvie aj o informáciách, ktoré by za normálnych okolností ostali utajeným tabu. Takže myslím, že to je veľmi dobrý nápad. Je to vtipné, zábavné. Medzi študentmi sa skôr objavujú úsmevné názory, no nájdu sa aj takí, ktorých portál neoslovil a nemajú v ňom dôveru. Myslím si, že nič nie je anonymné, čo je na internete. Portál zverejňuje aj priznania o konkrétnych vyučujúcich. Čo sa týka tých názorov, ktoré sú tam prezentované, pokiaľ sú prezentované anonymne, tak si osobne myslím, keďže aj učím na katedre žurnalistiky, že človek, ktorý vyjadruje nejaký názor, by si mal za ním stáť. Pre mnohých je táto forma prezentovania prevenciou pred zlým a nespravodlivým správaním zo strany profesorského zboru. Podľa iných zase priznania nemajú žiadnu váhu. Vyučujúci by kritiku od študentov prijali priamo a radšej by sa vyhli ťažko overiteľným anonymným správam. Študenti zase zo strachu svoju identitu neodhalia a tak je už len na nás, ktoré príspevky vyhodnotíme ako pravdivé a ktoré nie. Pre žurnál UKF Veronika Mrázyková a Katarína Balážiová. Ľudská krv bola odpredávna stotožňovaná so životom, považovaná za zázračnú tekutinu, všemožný liek. Ani dnes tomu nie je inak. Ľudská krv je neskutočne dôležitá pre záchranu života a preto by sme nemali byť ľahostajní pri darovaní tejto vzácnej tekutiny. Svojou kvapkou krvi pomohli aj nitrianski študenti. Slovenský Červený kríž usporiadal v poradí už 19. ročník kampane Študentská kvapka krvi. Cieľom kampane je osloviť najmä mladých ľudí, aby chodili darovať krv pravidelne, čím sa zabezpečí dostatok krvi v našom zdravotníctve. Tohtoročná študentská kvapka krvi prebieha od 15. októbra do 16. novembra. A v rámci tejto kampane máme naplánovaných niekoľko akcií, aj terénnych odberov krvi na rôznych školách, nielen tu v rámci Nitry, ale aj v okolí. Zatiaľ s účasťou sme spokojní, je to porovnateľné s minulým rokom, alebo teda aj s predchádzajúcimi kampaňami. Cieľom doktoračnej študentskej kvapky krvi je, nemusíš robiť nič. Toto heslo Slovenský Červený kríž adresuje darcom, potenciálnym darcom krvi, stačí sa len rozhodnúť a prísť na mobilný odber alebo priamo do nemocníc. Pre UKF žurnál Lucia Straňanková. Rezali ma komplexy z krátkych vlasov, ale odkedy som sa dala ostrihať, najradšej chodím nakupovať do Lidla, pretože je tam pokladnička, ktorá má lesbické sklony. Spadla vám sánka? Študentka žurnalistiky na Filozofickej fakulte v Nitre, Lucia Bizaretová, pokrstila svoju tretiu knihu poézie. Vyšúchaj prasačie chlpy s pokrovcem. Metatext čistoty ako takej implikuj do vzduchu. Ak si myslíte, že o láske sa skladajú iba romantické a patetické texty, ste na omyle. Jazzcafé Lucia Bizaretová dokázala opak. Lucia sa nepovažuje za spisovateľku, ba dokonca ani za umelkyňu. Píše, pretože ju to baví. Téme lásky sa nevyhýba, no v začiatkoch svojej tvorby jej venovala viac priestoru. Reakcie sú rôzne, prevažujú pozitívne emócie, napriek tomu, že na čítačkách sa stretáva s malou účasťou. Inšpiráciu nachádza v svojom okolí, v škole, v prírode alebo aj na ulici. Potešilo by ju, ak by jej básne niečo zmenili, napríklad pohľad na homosexuálov, alebo aby dostali týrané ženy silu vzoprieť sa. Dala som ti papierové lietadlo, uštrikovaný sveter, miniatúrny vláčik, všetko vlastnoručne. A ty mne, zo pár slín, plus zuby na líce, ktoré nie sú pravé. Poéziu som začala písať niekedy v 16. rokoch, také nejaké spoločenské problémy. Lucia nie len čítala, ale pokrstila aj svoju novú knihu. Elektronická zbierka Pressed Button X sa krstila magnetofonovou páskou. Záložky s kódom na stiahnutie rozdávala Lucia počas večera. Pre žurnál UKF pripravili Zuzana Vrecková a Natália Mičinová. Precestovali ste kus sveta a nechcete sa o svoje zážitky deliť len s priateľmi na Facebooku? Príďte sa pochváliť stovke divákov na jeden z cyklu cestovateľských večerov. Ten posledný priniesol do jesenných dní závan exotického raja. Katedra manažmentu, kultúry a turizmu aj tento akademický rok pokračuje v organizovaní cestovateľských večerov. Jeden z pochmúrnych oktobrových utorkov spríjemnil výlet do horúcej Indonézie. O svoje nevšedné zážitky sa s viac ako stovkou prítomných podelila študentka druhého ročníka katedry manažmentu, kultúry a turizmu Veronika Ferancová, ktorá na ostrovoch v juhovýchodnej Ázii strávila jeden mesiac. Najkrajší zážitok bolo vlastne, keď som pristala na Bali a keď som vlastne z letiska išla k tomu miestu, kde som bývala a videla som tú
tú kultúru, vlastne to ich náboženstvo, tých milých ľudí a všetko toto, to bolo úplne krásne, očarujúce. Veronika v lete učila angličtinu na univerzite v Džakarte, kam sa dostala cez organizáciu ISEC. Na prednáške opísala aj svoje skúsenosti s nitrianskou pobočkou a s ich ázijskými kolegami. No rozprávala najmä o zvykoch ľudí žijúcich na Jave či Bali, o miestnej kuchyni, dopravnom chaose, tradičnom pohrebe či rajskej prírode. Svoje zážitky môže v rámci cyklu cestovateľských večerov prezentovať každý, kto navštívil zaujímavú destináciu. Stačí sa ozvať pracovníkom katedry. Vždy si pozývame cestovateľov alebo aj našich študentov alebo rôznych ľudí, ktorí sa nám ohlásia, že boli niekde na cestách a snažíme sa to poňať tak, aby to malo taký dosah na verejnosť, aby ich to trochu motivovalo k cestovaniu. Snažíme sa vyberať také destinácie, ktoré sú teda iné, ktoré sú exotické, ktoré tých ľudí môžu zaujať. Pre žurnál UKF Vanda Vicenová a Pavol Hirka. Niektorí ho milujú, iní nie. Aj o tomto sme sa presvedčili na diskusii s Jozefom Banášom, ktorý opäť rozprúdil krv v žilách svojou novou knihou. Autor bestsellerov Jozef Banáš predstavil svoju knihu Kód 1 v stredu v Nitrianskom knihkupectve. Predmetom diskusie bol jeho nový román Kód 1, v ktorom rúca staré dogmy, o ktoré sa opiera cirkev. Aj preto je často označovaný za slovenského Dana Browna. Mám ambíciu, že do 3-4 rokov budú v Amerike hovoriť Dan Brown je americký Banáš. Počas besedy sa rozprúdila búrlivá diskusia. Viete, čo hovorí Kristus, čo je viera? Ešte k vašej poznámke, že som neveriaci, lebo neuznávam dogmy. V tejto chvíli ste povedali, že Ježiš Kristus je neveriaci. Lebo Ježiš Kristus neuznáva dogmy, nie Banáš. Poprvýkrát som zažil, že na verejnej teda besede medzi štyrmi očami som to uvažil aj teraz, že vystúpila evangelická farárka. Po dvojhodinovej besede sa konala autogramiáda, o ktorú bol veľký záujem. Nie len v Kóde 1, ale aj počas besedy šíril mnohé posolstvá. Viera sú činy. Pre žurnál UKF Zuzana Vrecková a Anna Mária Závodníková. Ďakujeme vám za pozornosť. Uvidíme sa opäť o týždeň.